V nedeľu sa na plochodrážnom štadióne v Žarnovici konali jedny nezvyčajné preteky, ale o to slávnostnejšie. Tak dnes sme videli vlastne preteky k 70. rokom plochej dráhy tu v Žarnovici. Išlo o podujatie, ktoré sme sa snažili trošku tak ukázať, že ako dlho tu funguje plochá dráha, čím je Žarnovica známa, a trošku si aj úctiť našich predchodcov, organizátorov, ale aj bývalých pretekárov, ktorí tu udržiavali tú tradíciu. Najprv ju samozrejme založili, potom ju udržiavali a sme veľmi radi, že my v tom môžeme pokračovať. Celé to začalo už hodinu pred samotnými pretekmi v úzkom kruhu pozvaných bývalých, ale aj súčasných funkcionárov a pretekárov za prítomnosti vedenia mesta a vyvrcholilo to odovzdávaním ocenení priamo na štadióne. K 70. výročiu plochej dráhy v Žarnovici pripravujeme do vysielania dve samostatné relácie. Nič menej, išlo ale aj tentoraz hlavne o preteky. Tak hlavne sa nám podarilo, že tu štartoval Maťo Vaculík, no a podarilo sa, ja si myslím, urobiť takú štartovnú listinu, aby bola vyrovnaná. Ono, Maťovi sa veľmi ťažko zháňajú nejakí súperi, hej. A ja si z Grand Prix, oni vlastne ešte včera mali finále Svetového pohára družstiev vo Vroclavi, takže tam neboli nejaké veľké možnosti, ale ja si myslím, že diváci videli zaujímavú štartovku, ktorej sa teda odohralo množstvo súbojov na dráhe. Mali sme aj trošku dramatické situácie na dráhe, ale všetko našťastie dobre dopadlo. Okrem Maťa slovenské farby v nedeľu ešte hájil Jakub Valkovič. Ten ale nenazbieral dostatok bodov ani do semifinále. Z dvoch semifinálových kôl nakoniec vzýšla petica najlepších do finále. Tam sa bez straty bodu v celých pretekoch dopracoval Maťo Vaculík. Vedľa neho sa ešte postavil Jan Kviech, Matic Ivačič, Antonio Lindbeck a Patrik Vojdilo. Hneď po štarte vedenie prevzal Maťo a na tejto pozícii naše skôl zatrval až do cieľa. Ako druhý cieľovou páskou prešiel Čech Jan Kviech a na stupienok s číslom 3 sa nakoniec postavil Slovinec Matic Ivačič. Takže všetko najlepšie, plochá dráha v Žarnovici. Ja sa teším, že dnes sme mali plné tribúny ľudí a naozaj to počasie bolo také premenlivé, takže aj napriek tomu prišlo strašne veľa ľudí. Ja sa veľmi teším, veľmi za to ďakujem, že sme mohli spoločne vytvoriť takú peknú show a ja veľmi prajem Žarnovickej plochej dráhe, aby to bolo ešte ďalších veľa rokov do budúcna. Určite ja za seba môžem povedať, že spravím všetko preto, aby mojimi výsledkami som robil čo najlepšie meno či Žarnovickej, slovenskej plochej dráhe vo svete. Ale cez prestávky v rámci show k tomuto výročiu diváci mohli vidieť okrem najlepšieho trialistu na Slovensku aj Vaculíka juniora, respektíve tretiu generáciu Vaculíkovcov. No, akože už predtým som jazdil, ale furt som mal peč a furt mám ešte peč. Furt máš peč? Hej. A kto ťa inšpiroval, že si sadol na motorku? No, neviem, ale asi ja sám. A tak myslela som, že kto ťa motivoval, alebo nakon sa ti páčilo, že jazdí na motorke a že ty chceš mať motorku? No, asi na mojom otcinovi, alebo neviem na kom, ale na otcinovi. A počúvaj, ako sa ti na tej motorke jazdí? Dobre. A tak myslím, že čo máš na tom najradšej? No, že idem rýchlo. Cez prestávky sa predstavili aj naši mladí zo Speedway Akadémii vo vložených pretekoch 125-iek. Za súpera mali ale 12-ročného majstra Čiech a 6. najlepšieho na svete Karla Prúšu, ktorý tieto závody aj vyhral. A považoval ich viac menej za tréning. No tak dobrý, bol to dobrý tréning, že jo? A dráha bola dobře připravená a nestěžuju se. A čo hovoríš na svojich súperov? Dobrý, snažili se. A ešte ako môžu sa vylepšiť a tak. Fanúšikovia ploché dráhy sa môžu tento rok tešiť ešte na troje preteky v Žarnovici. Už budúci mesiac na Zlatú prilbu SMP a v oktobri na Pohár priateľstva a Medzinárodné majstrovstvá Slovenska prvú ligu.